Čoskor vyhlásim, že Posledný v Toronte budem posledný. Dnes večer bolo z Iránu hlásené, že dohoda medzi nimi a Ománom o opätovnom otvorení Hormuzského prielivu by mohla zakázať vstup americkým, izraelským a ďalším tzv. Nepriateľským plavidlám do prielivu. Obe krajiny v posledných týždňoch rokovali o využívaní tejto vodnej cesty a Teherán trvá na tom, že USA sa na rokovaniach nepodieľajú, čo sa zdá byť v rozpore s tvrdením prezidenta Donalda Trumpa. Veže zjednoteného vesmíru. No určite je to vyjadrenie, ktoré pravdepodobne nahneva Iráncov. Treba si pripomenúť, že Hormuzský prieliv nie je iránske územie, nepatrí Ománu, nepatrí nikomu. Je to medzinárodná prírodná vodná cesta, ktorá má byť otvorená a voľne prístupná verejnosti. Spojené štáty ju nemajú vlastniť, Irán ju nemá vlastniť. Nikto by nemal vyberať poplatky za prechod lodí, žiadne poplatky za ochranu, ani nič iné. Ale myslím si, že prezident Trump tým naznačuje, že nedovolí situáciu, v ktorej by sa Irán alebo Omán dohodli a nárokovali si vlastníctvo tohto prielivu. A tu si myslím, že Trump jasne hovorí: nie, Spojené štáty budú minimálne ochrancom Hormuzského prielivu. Spojené štáty budú tou jedinou silou, ktorá zaručí slobodu prechodu všetkých lodí cez tento prieliv.